Atypická chatka je hotová. Vyrobili sme ju presne podľa zákazníkového výkresu, podľa jeho priania. Ako môžete vidieť, oplechovanie bočné, žiadne drevo. Takisto tieto čapy sú tu robené v týchto spojoch. Prvý zrub je z červeného smreku dookola celej chatky, pretože červený smrek je smolnatý a dlhšie vydrží. Sem je lánko, ktoré slúži ako kotvenie chatky. Vpredu máme konzoly, ale vzadu je lánko, ktorým sa ešte španuje, aby sa chatka španovala počas toho, ako to drevo ešte pracuje. Dvere si môžete vybrať buď plné, alebo so sklom. Otváracie okno. Tu máme okenicu, zatvárateľnú aj z druhej strany. Tuto hore môžeme vidieť nosník, ktorý to celé drží, keďže je táto strecha dlhšia, aby sa to malo na čo zoprieť. Sem si dal zákazník vyrobiť takéto schodiky, aby mohol prejsť hore. Takže tu je takéto spanie. Tiež môžete vidieť otváracie okno. Ako môžete vidieť, je to 60-ka stena. Zákazník si žiadal takúto stenu a aj keď sú také väčšie chatky, je to lepšie, keď je hrubšia stena, pretože aj izolácia, aj pevnosť. Tak aj vy máte záujem o takúto chatku, kľudne nám napíšte a spolu niečo vyrobíme.